jaká. A nestívaj ma, hej. Ja mám hlavne dve čapky, alebo dačo také. Nemám. No nosíš dve čapky pri sebe. A dneska je čo? Dneska je Silvester. Koľko hodín? Streda 31.22.31. A prší. To je. Tak musíš sa už úplne nastaviť. Akože mám víz, hej? Aha, dobre. Očami musíš pozerať. Najprv očami a potom idem. Musíš na jednu, na druhú stranu. Aha. Aj očami sa budú. Ja som zavrel oči, aha. Nechal sa. Bolo veľmi dávno. Jedine tam. Prídeme na Podradovú a prvá zastávka, ne? Z Podradovej. Uvidíš. Hej, dám. Hej. Myslíte, že budeme sami na Chatkovi? Tam bude fronta. Nie, na Vihatkovi nikto nebude, budú na tej luke, čo je tam, jak ide z Podradovej, tam budú, viete, no nikomu sa nebude cez čo napadne. To nejaký šveci sa najdu. Môže byť, lebo tam sú tie domy oproti, ne? A z tých domov môže vidú tam na Vihatkovi. Ešte ne. Aha, ešte sme tu má. Ešte jednu. Ježišmaria, tak staví sa trepať niekam, tak to fakt. A ty si vzácný model, keď si voláme. Vyhliadková väža je do odvolania z technických príčin uzavretá a verejnosti neprístupná. Tak ideme. A nič nevidno. Možno ako naše oči si zvyknú, aj kamera si zvyknú. Ale tak aspoň zvuky. Aspoň zvuky. No my vidíme, ale Ja si kamera. budú myslieť, že sme doma, keď tam robíme. Tak v záchode tam sa točíme, hlásili sme tam pustili, ak je na Ježiš, teraz si nás prezradil. Čo sú to za zvuky? Počujete to? Tam dole. Ale hlavne si zober, ako by bolo šťastie, keby práve z nami spadla tá väža. Šťastie, tak. Šťastie vo smole. Ale hlavne daj pozor na jazvece, 1,5 metrové. Aha. To počasie všetkých odradilo, čo chceli na Vihatkovú väžu. Čo by si robil, keď sa stratil? Ja? No. Čo by som robil? Si ľahol, aby som spal. No určite, čo vidím. Normálne by som si ľahol, ale by som mal takú depku, že som mi nevedel zaspať. To je za nami. A tam je väža už. Kde? Môže byť s križom, čo myslíte? Choď. Ne, ja som strátil, Hadža. Padneš do prekop. Čau, Hadža. To teraz sa rozpadá úplne náš tým. Hadža. Prečo ležíš? Čau. Servus. Idete hore? Dá sa? Tak, Je tu. Aha. Tu je normálne brána. Toto je strašný ilegál. Tak ste tam odišli. A to si zle prilezol a teraz ja. Koľko hodín? Pol je. Na displeji to vyzerá úplne iné. Tu už ľudia, pozri, kde ho vidno, aha. Snímáš to? Hej. Víš to, ne? Vidno to dobré? Hej. To je masaker, keď to bude všade strieľať. Ne. 52 ľudia. Zhoršila viditeľnosť. Toto nie. No som zlepšuje, aha. Paráda. 55 je. Všetko je ako ľudé, cítiš? Všetko. Ku koncu sveta. Chlapci, 57 je. Jaká nasada? 0-0, hej, to je ešte 2 minúty, hej, mám dopredu. Ukážem čas. Keď bude 0-2 chlapci, tak vtedy, hej. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Poďme štáci, čo je? Slave.
Mesto, už vidím, mesto. V meste to je masaker. Aj toto je masaker. Pozrieš na meste? Myšte, to jaké myšte, ty tu! Teraz, juuu, a tyjo. Styjo. Teraz je sa pekne až dozadu vidno. Všade to je čisté Kosovo. Ale mesto, dosť ďaleko. No? Aj tebe, ty hlupák. Vieš, kde som na Vyhnatkovej? Dobre, Fulec vás pozdravuje. Si musím. Teraz je to paráda, akože brutálna. Zive, ty tam mesto. Aj tebe. Nič ti nerozumiem. Tam vypadla elektrina. Áno, co je totál. A ne, to možno... Ja to volám hlavu, už to ľudia. Zasa elektrína. Zase zasvietila. Ťanoce zhasrajú a svietia. Teraz celé mesto z Hasina. Už nevidel to práve nič. Ale ideme dole. Jak ľudia na Slovensku dávajú, že nemajú peniaze. A tak ich pustia vonku. Co ľudia? Doprava. Šťastný nový rok, nie?